Takže vítam vás na kanále Kubo Piejo. Dúfam, že máte dobrú náladu a chcel by som vám ukázať môj výber petajt a pyrotechniky, všetko od Eihu. Sice to je na dvoch stránkach, tu je chcel som nejaké 5 gramovky lacnejšie, tak to som kúpil, ale ak nechcete objednávať z jednej stránky, k tomuto si prihotne nejaký kompakt, napríklad nejakého Majoja. Majoja tu je, ale môžete si dať ešte nejaký jeden Majoja alebo Lumpika. To je v podstate skoro to isté, len iný kompakt. Takže ale, ako prvé tu máme kompakt 50 reán, 20 mm uráž, nejakých tých 22 €. Je to nejaký all-in, to som počul, že to je veľmi pekný kompakt. Takže a ďalší kompakt, ktorý tu je. Áno, ďalší kompakt, ktorý tu je Major 9 reán, 20 mm. Je to kompakt dosť dobrý na single shotky alebo projekt Silvestrom. Ja ešte asi budem dokupovať jeden kompakt na narodeninový špeciál a tento bude ešte na silvestrovský špeciál. Veľký kompakt, ten budete mať v ďalšom silvestrovskom špeciáli tiež daného, ale to vám nejak nebudem hovoriť. 4 € a 3 centy, dosť dobré je. Ako ďalšie tu máme fontány, to je nejaká úplne random fontána, keď som pozeral fontány a keby som si kúpil, no tak to sa mi celkom páčila, bo vyzerala celkom dobre na videu a mala aj pekný crackling, stojí 3 € 62 centov. Potom, keby ste chceli vidieť všetky efekty, tak sa pozrite na stránku megapetaidy.sk. Ako ďalšie tu máme, áno, chcel som tu teda aj nejaké tie rakety do toho môjho videa. Ja to sám budem asi objednávať tento, lebo fakt, ja nie som nejaký miliardár, že mám peniaze na nejakého kompaktiza, ktoré strieľajú 400 reán a stoja 2000 €, ja na to nemám. Ale máme tu teraz rakety ohnívy DASH 6 kusov za 2,81 €. Podľa mňa dosť dobré je. Mne sa to celkom dosť páči, tie rakety, čo som sa aj díval na iný odpal, nie tuto, ale na odpal, sú celkom pekné. A ďalšie tu je. Ako ďalšie tu máme Blue Smoke, taj kusy som chcel teda dymovnice. Ja väčšinou by som kúpil nejakého toho nadýmačka, ale ten je biely a je tam jeden. A tu je síce trikrát drahšie, ale sú to celkom pekné smoky, čo som sa díval. Sú modré, čiže o dosť krajšie. Takže by som zase to rozdelil na Silvestra pre rodinu, na silvestrovský špeciál a na narodeninový špeciál. Každú tú smoku. A ďalšie tu je Doom Boom Explosive Ball, to je v podstate meteorite, len tak na steroidoch jak blázon. Ja som videl, že to dáva strašný crackling. Keď tak si môžete aj pozrieť odpaly na stránke Megapetaidy. Jak by mi chceli dať spoluprácu, ja som tu videl, že všade sú fakt strašne veľa, že 54 kusov napríklad medy bombiek a tak. Jak by chceli spoluprácu, ja by som za spoluprácu absolútne nič nechcel, a iba aby som sa dostal nejak do hypu, aby som získal nejakých followov, ale jak by chceli, by mohli kľudne niekedy poslať nejaké petajdy. Ako ďalšie tu je. Ako ďalšie tu mám na porovnanie Dragon X 6 kusov. 6 kusov a beriem to, sa mi zdá, že 4-krát to mám v tom košíku. No 4 kusy tam mám. Ako 4 kusy by som zobral, lebo Dragon X je ich tam 12 jednom, 6 ich tam je a to som chcel hlavne na porovnanie, ale to je v podstate meteor, len tak dvakrát lacne, raz tak je lacne. A by to celkom dosť podobný piekli. A ďalšie tu je
Mám tu tentokrát aj nejaké tie silnejšie single shoty, máme tu 25 mm oleja, 6 kusov, máme tu tie Signal Range single shoty, sú to gulové pumy a až tam je teda tých 25 mm, čiže 2,5 cm a je to dosť dobré podľa mňa. Ja čo som díval, no tak sa to fakt strašne nádherné, nie to vyzerá. Ako ďalšie tu by som dal. Ako ďalšie tu máme petardy Pirát, tak 100 kusov, krásne. Takže ja by som to zobral hlavne na slniečka a na také proste. Mám s tým celkom dobrý nápad na video. Takže a je to aj tak 2,44 lacné, jak blázon, 100 petard. No hej, ďalšie tu je Dum Bum Nano, 40 kusov za 50 centov, krásna petarda, maličká, super, mám ju v košiku teda jas. Aby som fakt bral iba to, nádherná petarda. Ďalej tu máme, ako ďalšie tu máme Kalašnikov, 71, 50 kuskov, 5 kuskov teda. Také jasné koberčeky mu nemôžu chýbať, to je proste tak nádherné. To búcha rýchlo, to je hľudí jak blázon a za euro 30, jak budem sa vyjadrovať k tomu, 5 koberčekov, úplne nádherné. Ďalej tu máme Viper 1 na 20 kusov, to sa mi zdá, že sú nejaké polgramové, ale ja som čierne, lebo bral som čierne, lebo sa mi viac páčia niečomu inému. A proste vyzerajú dosť krajšie, mali by mať nejakého programu a programu pod nejaký menší hrinec mám nachystaný. No aj pod hrince chcem dávať nejaké tie petardy, to budem séria a tak. Ako ďalšie tu mám, ako ďalšiu pyrotechniku máme Mega Tresk Extra. Sú to celkom silné petardy, je ich tam 10, aj vizážovo sú celkom dobré, kvalitovo, čo vidím z obrázku, ja som to ešte nemal, stojí nejakých 5 eur skoro. No, kvalitovo vyzerajú celkom dosť dobré, je to FT8, 21 rokov, nemám čo vytknúť, nádherná petarda, vyzerá dobré. Som začínajúci pyrotechnik, ale chcem nejaké tie veci. Takže ďalej tu je JC0, ako ďalšie tu máme JC05, 20 kusov, sú to maličké petardy, ale ste podľa mňa celkom dosť dobré, sú to v podstate nové videomakery od Panty, 2,44, cena úplne dokonalá, nemám čo vytknúť. Teraz tu mám petardu Bomb. Ona staré boli silné, ako blázon, ale tieto nie sú až tak silné. Ale sú tiež celkom dobré. Ja skúšam nové. A oni sú celkom aj pekné, vizážovo pekné, silovo, čo som videl, sú tiež celkom dobré, spracovanie. To by som až tak moc nepovedal. Ten knot je strašne tenký, čo vidím. A podľa mňa, ja to beriem na test zatiaľ, lebo som zatiaľ však začínajúci pyrotechnik, tak musím vedieť, čo je dobré berať. Takže ďalej tu mám petardu La Bomba, 20 kusov, 2,81 cena, fakt nádherná petarda, vizážové je taká vintage, taká celkom aj pekná. Čo som videl, výbuchy sú tiež celkom dobré, takže dúfam, že bude aj v realite celkom dobré. Petarda Dum Bum 120 decibelov P1. Čo som videl, tie sú tiež dosť silné. A 120 decibelov, to je čomu by som prirovnal, to sú nejaké tie silné kapely a P1 to je ešte Slovensko friendly. Takže celkom good. Ja petardy budem tak odpalovať na nejakých polách, alebo mám ešte jednu taký spot. A ďalej tu máme. Už sme tu nejakú tú detskú pyrotechniku mali, ale ideme na ďalšie otáčky. To je strašne ľúbe, to sa točí aj úplne ľúbe. Ja to mám strašne rád. Ja som malú detskú sadu som kupoval, som si to mohol natočiť aj nejaký ten test, ale aj otáčky, to je dobré, jak blázon tačky.
Ďalšie tu je včielky. Ako toto sú sa mi zdá nové, ale čo som chcel zabíjať takú sadu aj s jaketami, sú tam aj imanky, aj taký jeden butterfly a tam sú ako staje také tie nové, sa mi zdá, alebo staje, neviem, a tie mali ešte také tie kejdla z papiera a Vapey to testoval. Jak chcete, mu chodite dať follow, je strašne dobrý youtuber. Že tieto sú dosť lepšie podľa neho. Je tam 15 kúskov za 24 podobie. Už ideme do samého finále s Game Mini 30 kusov. Ja som si to tento rok na Silvestra kupoval. Tak dobie to píska, a to není petarda, to nevybuchuje, to je detská pyrotechnika, takže to môžete vybuchnúť aj pred obecným úradom. Nič vám za to nemôžu povedať, lebo to je kategória F1. A ono to aj piští a proste to tak jak nejaká raketka. Skúšal som to spiať aj raketu, ale to mi nevyletelo. A teraz na poslednú vec zo stránky megapetardy.sk. Áno, sú to peskavky, proste peskavky. Tie ku Silvestru pateja, ja to dám rodine, ktorá nemá rada výbuchy. A dám to ešte, asi to nedám úplne na Silvestra, čo mi zostane, dám na Silvestra, ale ja ich hlavne kupujem na Vianoce, lebo na Vianoce sa odpalujú väčšinou peskavky. Že kvôli tomu ich beriem. A ďalej tu je. Teraz už na stránke EcoPro, tu máme petardu Zombum Black Mamba, 5 gramov, 5 kusov v balení, je to 5 gramová petarda, čiže ja strašne ľúbim mať na NEC 25 gramov na balenie. Ja to musím iba pochváliť nejakú 5 gramov, je to v podstate najsilnejšia petarda, ktorú si môžete kúpiť bez preukazu odpalovateľa, ale čo pôjdem ja na tú technicu, jak ste videli short informačný short na video, tak asi viete, že budem chodiť aj na technice a chcem pre vás točiť také videá a že to, ale pôjdeme na technicu a tam kúpime Dumbum 30 alebo Dumbum 50 a chcel by som tam kúpiť ešte buď nejakú tú Kobe 8 alebo Bajakudu 200 gramovú alebo kľudne aj alebo proste nejakú tú silnú petardu alebo ja keď tam kúpim silné fakt. A týmto by som chcel zakončiť dnešné video, takže sa vám páčilo, dajte like, odber, zvonček. Napíšte pekný komentár a vidíme sa u ďalšieho videa. Dúfam, že som vám s týmto pomohol, jak hľadáte niečo 80 eur petardy. Celková výbava, túto máte, to môj osobný výber, nič lepšie nemôže byť. A ja sa tu so Zombumom a mnou lúčim s vami. Čaute.